Keď som bol oslovený na tento projekt, tak prvé, čo ma zaujalo najviac, bola práve tá téma. A všetko, čo sa týka ŠTB a tajných služieb, ma zaujíma už niekoľko rokov. Automaticky som s tým súhlasil, pretože sa v tých vodách pohybujem, pretože sa tým témam venujem. A toto bola ďalšia možnosť, ako sa tomu venovať ešte do väčšej hĺbky. A zároveň množstvo z historikov, ktorí boli oslovení, boli takou garanciou toho, že to bude naozaj dokument, ktorý tú tému rozoberie do hĺbky. Mal som možnosť vybrať si diely, nie úplne všetky boli v dobe, keď som nastúpil do tohto ŠTB vlaku už k dispozícii. Diely, ktoré ma najviac zaujímali, boli už obsadené, to boli práve diely súvisiace s Československo-rakúskym pohraničím a s prechodmi, ale tie diely, na ktorých som spolupracoval, boli práve z tých, ktoré ma zaujali, alebo v tej skupine, ktoré som ponúkol, že na tých by som mohol robiť, a tam sa to stretlo s tým, že boli aj voľné, a tak som vlastne nakoniec robil na troch dieloch z celej skupiny možných tém.